ktorej obci sa narodil zbojník Juraj Jánošík? Inak narodil sa v roku, vieš ktorom? My sme z toho mali aj písomku. Tak to je problém. Čo sa teraz robí na výtvarnej? Stále sa kreslí? U nás na škole nie. A čo robíte na výtvarnej? Nudíme sa. Pozdravujeme pani učiteľku. Po škole. Dnes o 18.25 na Jojke.